Tak, my sme mali dneska cieľ 3 body a dostať sa na druhé miesto, pretože nás čaká derby a chceli sme ísť do derby z druhého miesta, tak aby sme prilákali na štadión čo najviac ľudí. Ten zápas v podstate vyzeral presne tak, jak sme ho modelovali, že chceme uhrať nulu vzadu, chceme mať dobrú defenzívu, musíte veľa pracovať bez lopty a byť aktívni, aby ste nepúšťali Trenčín do šancí a prial som si, aby sme boli efektívni a to sa dneska stalo, že tých šancí sme vedeli, že nebude toľko jak predtým, ale potrebujeme ich premeniť a dali sme hneď prvú, druhú a potom sa vám hrá oveľa ľahšie a škoda možno na konci tých breakových situácií, že sme nedoriešili, ale sme spokojní aj s výkonom, aj s výsledkom. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky, páni. Bolo ťažké sa pripraviť, naladiť po tej relatívne smoliarskej prehre v Ružomberku? Nebolo to ťažké, len bolo možno také rozhodovanie, že či zostať v tom, čo sme hrali výborne v Ružomberku, lebo nám to sedelo, alebo prejsť na to naše 4-3-3, ktoré som predpokladal, že možno nebude tak pekné ako ten zápas predtým, ale bude viac účelné a vieme s týmto systémom vyhrať taký zápas s Trenčínom, pretože to už je, myslím, piaty zápas s nimi, kedy sme neinkasovali a som rád za to, že sme dali tie dva góly rozhodujúce. Trenčanom sa nedali v koncovke, znamená, že táto nula bola z trnavského pohľadu pomerne ľahšie uhratá vzadu? Práve že nepovedal by som, že ľahšie a možno z tribúny to vyzerá, že na oko nemali toho veľa, ale na to, aby nemali toho veľa, tak sme museli dobre pracovať v nejakom systéme, dobre pracovať v defenzíve a bez lopty a byť aktívny, aby sa do tých šancí ten Trenčín nedostal a to sa nám darilo tých 90 minút. Pani, ešte nejaká otázka? Keby si povedal pár slov, teda naozaj teraz vás čaká Slovan. Slovan je najlepší útok aj najlepšia obrana. Vy ste druhý najlepší útok. To znamená, že bude to možno zase taktické, alebo troška aj také obostranné ofenzívne? Taktické to bude určite. Uvidíme, ak sa ten bude zápas vyvíjať. My máme teraz úplne rozbité ihrisko, ťažké, takže možno aj predpokladať, že bude to aj dosť bojovný. Samozrejme vyhecovaný zápas, ale ja verím, že ukážeme kvalitu aj ľuďom, čo si nájdu cestu na štadión aj pri televíznych obrazovkách. A skúsime nad Slovanom zvíťaziť, uvidíme. Bude to ťažký zápas, ale hráme doma a pokúsime sa o to.